Zvenku to vypadá jako sen. 20 let budování, plné pokoje, prestižní adresa a úspěšná hotelierka, podnikatelka. Ale uvnitř to někdy může vypadat trošičku jinak. Je to hašení požárů, kdy sice máme plný hotel, ale sami jsme v té pasti operativy, v takové džungli operativy. A můj dnešní host je moje milovaná, musím říct milovaná, Katarína Malová, ředitelka a majitelka wellness hotelu Kaskády. Wellness and Spa Hotel Kaskády, tak je to správně. A 25 let v podstatě toho všeho, kdy ty si poprvé vstoupila jako zaměstnanec, jako postupně i ředitelka do hotelu a já bych si s tebou dneska ráda povídala jakože ve flow o tom, jaké to bylo, co to je, co to obnáší, s čím se trápíš, na co jsi neuvěřitelně pyšná. Takže Katko, vítám tě v podcastu Úspěšný hotel a děkuji ti, že jsi konečně po 3 letech vyslyšela mé prosby a přišla do podcastu. Ahoj. Ahoj Radka a ja ti veľmi pekne ďakujem. Ďakujem mojej milovanej Radke za aj takúto akože oslovenie, aj príležitosť. No, ten začiatok bol dosť, tie otázky, teda ten úvod, ktorý si dala, tak to sú presne tie nálepky, s ktorými potom tak človek bojuje, hej? Že už tam dostáva tie nálepky a toto, takže ono si človek aj potom myslí, že niektoré veci tými skúsenostiami sú jednoduchšie, ale na druhej strane tie očakávania stále sa zvyšujú. Hej? Čiže to je ako keby nekončiaci príbeh a toto pochopiť je podľa mňa asi najdôležitejšie pre každého, či podnikateľa alebo aj manažera, že je to nikdy nekončiaci proces. Hej? Či v nejakom svojom osobnom rozvoji, alebo aj rozvoji tej služby jako takej. No já musím říct, že vlastně my jsme se společně setkali někdy v roce 2010, nebo možná 11. Áno, úplne tak úplne na začiatku, keď online a všetky tieto rezervačné systémy boli úplne ešte možno niekde v plienkach, hej, že na Slovensku aj v Čechách, že tým, že aj ty si veľmi cestovaný človek, aj ja, v podstate tak sme to všetko tak chceli mať už cez tie online rezervácie, ktoré nám fungovali a vtedy vlastne nastával to, že ako vybudovať ten hotel alebo tie rezervačné systémy aj cez ten, neviem, Profit Room sa mi zdá, že takto začínalo, že sme chceli, aby tá webová stránka nebola iba informačná, ak si pamätáš, ale aby slúžila ako ten predaj a tam toto niekde začalo presne tak. A vyvinulo se to do té podoby, že jste vlastně loni, jestli se nemýlim, získali Super Brands ocenění a že jste vlastně, nebo hotel získal společně díky tomu, že ty jsi vlastně ta vlajková osoba, ta nálepka, ten obličej toho hotelu, získal ocenění nejlepší hotel roku 2025, nebo to bylo, co to bylo vlastně? Áno. No, niekedy sa už ani ja v tom nevyznám, že koľko je rôznych takých tých kategórií, ktoré sa oceňujú, že či hotelier roka, alebo viem, že asociácia hotelov a reštaurácií teda prišla s takým projektom, že budú oceňovať ako najlepšie reštaurácie, wellness hotely, business hotely, rodinné hotely, hej, že to je taká, neviem, sa mi zdá, že asi minulý rok to bolo prvýkrát. No a je to také podobné ako s tým Super Brand, že rozhodujú o tom tí hostia, že nie je tam nejaká presne určená komisia, to znamená, že tie nominácie môžu nominovať hostia, môžu nominovať kolegovia, môžu nominovať iní hotelieri. Neviem presne, že nás kto nominoval, no a potom sa vlastne spúšťa taká kampaň na to, aby ľudia si vybrali teda, že ktorý ten hotel by mal dostať teda tú nálepku, že wellness hotel, aj keď ja mám ako naozaj stále veľký rešpekt aj voči týmto oceneniam, lebo aj keď vyhlásili, že teraz sme dostali akože najlepší wellness hotel na Slovensku, no tak vtedy u mňa zase išiel ten pocit, no a tá ďalšia nálepka a zase vyššie očakávania a práve aj teraz sme zase znova zavretí, zase zlepšujeme tú službu, takže aj takéto zdravé konkurenčné prostredie a možno aj tie ocenenia nás tak aj trošku motivujú, že aj trochu vy z tej bubliny a hlavne pre nás, ktorí sme v tom dlho, hej, že si na nejakej pozícii alebo v nejakom podnikaní, lebo urobiť tie zmeny, veľa ľudí okolo seba stretávam aj z našej branže, že robiť tie zmeny, lebo buď ten biznis nejde, alebo sú tam nejaké iné vplyvy, ale že potom vždy niečo také príde zvonku, ktoré ťa to ako keby znova tak nakopne. A to bol aj môj prípad, lebo už som minulý rok naozaj tak bojovala, že či ešte mám čo ponúknuť tomuto svetu hotelierskému, aj svojim kolegom, svojim zamestnancom, ktorých vediem, lebo aj tam cítim ako taký výrazný vplyv ako mojej osoby, ako takej. Čiže mi to musí dávať aj tú spätnú väzbu, tá radosť toho, čo robím. A minulý rok, ty veľmi dobre vieš, že
už som bola na tej hrane, že tá 50-ka je za dverami a že či ešte vôbec mám nejaké miesto, hej, že v tejto oblasti, aby to naplňalo mňa aj ako človeka a aby som bola ešte prínosom. Hej, že či pre ten trh, alebo aj pre tých zamestnancov. A tam práve prišlo to ocenenie. Tak som normálne sa tak začala zamýšľať, že tie veci sa nám proste v tom živote nejako tak dejú a že treba asi len veriť tomu životu. A ako si aj povedala, že nechať to v tom flow, tak proste učiť sa tie veci tak príjmať a pre mňa ako keby som chytila také ďalšie krídla, hej, že možno ešte stále niečo, vieš, taká tá vnútorná motivácia, že dobre, teraz tam je tá nálepka, ale ešte stále to vieme lepšie akože robiť, čiže aj tá motivácia u toho manažera je strašne dôležitá, hej, že zrazu som našla ďalšiu motiváciu, že ako sme dostali to ocenenie, tak znova prišli tie veci, no ale ešte toto by sme mohli spraviť, ešte toto by sme dokázali spraviť a tak ďalej, takže toto je také. Ty, Katko, nejseš připravená na důchod, to ti říkám 100%, ešte není ten správny čas. To mi aj manžel hovorí, hej, tomu to tak stále hovorím, že ale čo budeš robiť, ja budeme cestovať, však to sme vždy chceli mať viacej času na cestovanie spolu a on hovorí, ale on mi to stále presne vraví, že ja si ťa neviem predstaviť bez toho hotela, hej, takže ale už aj na to sa ako pripravujem. Máš na to ještě pár let, takže o pomalinku, nikam nespěchej, času dost, ten svět tě potřebuje, ale ono to není tak úplně jako zalitý sluncem vytvořit nejlepší wellness hotel na Slovensku v roce 2025. Je tam opravdu spousta práce a já jsem přesvědčená o tom, a je to stále, že že toho můžeš dosáhnout pouze tehdy, pokud máš příliš vysoké nároky sama na sebe. Protože pak vlastně s sebou táhneš celý ten tým. To ti ale na druhou stranu vlastně nejvíc brání v tom to třeba možná dělat rychleji, protože se zastavuješ na té cestě k tomu, aby to bylo maximálně dokonalé, protože tu dokonalost máš na sebe a vidíš ten perfektní stav, vidíš vůči sobě a pak chceš, aby samozřejmě i ten tým to tak dělal. To znamená, není to náhodou to, co vlastně jako tebe možná po těch letech úplně nejvíc jako zabilo v tom, jestli to není moc, ta dokonalost, jestli třeba možná nestačí zvolnit, zbavit se té kontroly toho všeho, mít to všechno pod kontrolou. No, toto je veľmi zaujímavá otázka. V podstate posledné 3 roky som to dosť riešila, tak ten prvý takéto zlomové obdobie prišlo v tej 40-ke, keď začneš tak prehodnocovať presne ten tlak práve, lebo človek, kým má tú energiu a je mladý, tak ono ani to telo ti nejako nedáva najavo, že teraz sa niečo deje a máš taký pocit, že to všetko ide, ale ako zostať v tom na také tie dlhé trate a byť vytrvalý, tak tam už sa na to musíš naozaj ináč pozrieť a ja som s týmto asi mala taký najväčší problém. Dá sa povedať, že možno rok som sa s tým učila to tak vnímať, že áno, že ja vlastne najväčší tlak vyvíjam sama na seba a potom je to aj na tých ľudí. Ale ja som si vlastne neskoro uvedomila, že ja som totiž to bola tak vychovávaná, aj nastavená, že keď človek niekedy nevládze, alebo keď tak je lenivý. Hej? Keď niekedy niečo nespravíte, alebo nejdete napríklad na vysokú školu, tak vlastne zase, hej, že ste neschopní a tak ďalej. Takže moja mamina teda bola veľmi láskavý človek, takže tá v tej rodine dávala to srdce, ale otec bol veľmi prísny a toto vlastne nikde sa u mňa tak vybudovalo, že čo mi prizvukovalo, že čo nemôžeš vyžadovať od ľudí to, čo nedokážeš spraviť sama. A ja som to potom tak hodnotila, keď som dostala aj toho hoteliera roka, že aj v tie rozhovory, keď som si to prečítala, že za ten rok 2014, hej, čo je už skoro vlastne viac ako 10 rokov, tak ja keď som si prečítala, že ako som na to odpovedala na rôzne otázky, tak dneska by som už tak ako, vieš, že neodpovedala, lebo tam práve to bolo postavené celé na tej dokonalosti a výkon a presne tak. A bola som vlastne na to hrdá, že vďaka aj tomu môjmu otcovi alebo tým rodičom, že ako ma nastavili a vychovali, tak ja som vlastne niečo dokázala v tom živote. Hej. Aj keď to nebolo nejaký, že bola som nikdy ambiciózna, aj som vždy, aj sa ma raz spýtal jeden kolega, že prečo som chcela byť riaditeľka, že ja som nechcela byť riaditeľka, ja som proste zistila, že potrebujem určité kompetencie na to, aby som dokázala tie veci zmeniť tak, ako som verila tomu, že to bude dobre a že to tým hosťom bude páčiť. Hej. Čiže ja som to potrebovala ako nástroj na to, aby som mohla veci ovplyvňovať. Hej. Že nie ako pozíciu, že som riaditeľka. No. A keď prišli tieto výsledky, čo som ja bola ako veľmi prekvapená, že ja som nikdy nepracovala ani v hoteli predtým, ani som skôr ako ekonomicky vzdelaný človek. A
Riešila som skôr vždy ekonomické oddelenie alebo nejaké financie, takže hotelierstvo vôbec nie. A potom prišlo takéto to prvé ocenenie. Tak ja som bola vlastne na to hrdá, že to je vlastne taká tej tvrdej výchove a toho, že keď to chcem, lenže ja som to potom začala ako keby prenášať aj na tých ostatných. Hej, že ja som si myslela, že čím budem taká akože tvrdšia a budem viacej vyžadovať, tak vlastne tí ľudia sa niekde... Taky je strhneš na tú svoji stranu. Áno, presne tak, že oni aj jedného dňa, že budú možno, ako ja tým rodičom som to ďakovala, takže oni možno, že budú šťastní, že pod tým tlakom niečo dokážu, hej, a tak. A toto možno nebolo to správne nastavenie, lebo týmto nastavením, keby som išla ďalej, tak asi už skončili možno aj kaskády. Všichni seš tam sama. Áno, presne tak. Čiže zase sa vraciam k tomu, že príjmať tie veci tak, ako ti prídu a je to, keď ja sa aj rozprávam niekedy s mojimi kolegami, alebo tiež veľakrát aj riešime také, že nie úplne, že také tie faktické veci, ale aj o tom celom aj leadership, tak aj filozofujeme niekedy, lebo tá doba sa úplne mení. A to je to, že vlastne treba si tie veci pomenovať, lebo niekedy ľudia sa boja tie veci pomenovať a stále idú v tých nastaveniach nejakých z minulosti a potom vždycky tam takú otázku, že všetci v tých životopisoch píšete, aký ste flexibilní, ako sa viete prispôsobovať, ale nie je to tak, hej, že v tej realite to potom vlastne zistí, že to nie je tak. Ľudia sa veľmi neradi prispôsobujú, nemajú radi zmeny a táto doba si to veľmi vyžaduje, takže ako je to taká kombinácia, že určite, keby som vtedy taká nebola, tak možno ten hotel sa nedostane. My sme, neviem, či všetci vedia, ale my nie sme nejaká destinácia cestovného ruchu. Takže možno aj toto bolo také, že presadiť sa niekde, kde nie ste súčasťou, kde vás neťahá žiadna turistická destinácia, je tiež veľmi ťažké. A možno keby som vtedy nemala takéto nastavenie, tak sa ani nejako nedostaneme možno na ten trh, neviem povedať. Ako primám to tak, že to tak bolo, ale už to teraz tak nerobím. No já jsem přesvědčená o tom, že vlastně vy jste opravdu vytvořili tu značku. Hotel je ta značka. Já vždycky říkám, že jsou dva typy hotelů. Buď seš v té destinaci, anebo seš tou destinací. Takže ty seš vlastně, nebo váš hotel, nebo tvůj hotel se vlastně stal tou destinací, ale nestalo se to přes noc, jo. Byla ta tvrdá práce, kterou si adoptovala tím tlakem ze strany rodičů. Já to mám velmi podobně, takže já jsem taky musela stále dokazovat, že jsem dobrá a že to zvládnu a že se ničeho nebojím a jak seš flexibilní a tak dále, takže ono je to potom na té cestě je to poznat. A obzvláště ta sebereflexe vůči těm zaměstnancům. Jo, to znamená, ale otázka je, kde je ta hranice, kdy ty už máš přestat tu kontrolu pouštět, že je ti to jedno, a kde je to už přes moc. A myslím si, že tam najít ten správný jako limit je to nejdůležitější vůči nám, protože ty můžeš říct, ale mně je to jedno. Ale nemůžeš, protože máš nějakou zodpovědnost vůči sama sobě, svoje rodině, svým dalším zaměstnancům, určité komunitě. A takže možná opravdu spíš najít ten balans, kde to je. A myslím si, že to přichází samozřejmě i s tím rokem, s tím věkem. Já už dneska taky nemám potřebu nikomu nic vysvětlovat. Ano. Jo? Dřív si vysvětlovala, obhajovala se, snažila se, aby to jako, aby to ten message, který ty dáváš, aby všichni jako ho tam měli. Ale ve výsledku teďka říkáš, je to tak, jak to je prostě. No. Áno. No, tú hranicu, že keď sa aj pýtala, že kedy príde tá hranica, alebo čo ti to ukáže, tak to nemusí byť len vek, ale ja si myslím, že to každému vnímavému človeku, keď počúvaš ten život, tak ono vie, že táto situácia je to, čo ti ukazuje, hej, že ti to nastavilo to zrkadlo a že to je tá hranica, kedy musíš niečo prehodnotiť. Ako musím povedať pravdu, že u mňa to prišlo to zdravie. Hej. Čiže že ja som mala také stavy, že ja som vlastne chodila dlhé roky, asi 2 roky, normálne, že čo sa to deje, hej, že niektorí to hovorí, že syndrom vyhorenia a tak ďalej, ale ja som to fyzicky, ja som normálne niekedy na poradách mala už taký pocit, že to dostávam až do takého, že ako keď odpadávaš, vieš, také bezvedomie a už som začala, že magnézium, veľa vody som pila, ale proste ja som potom presne zistila, že ja som to chcela pochopiť, že čo sa to robí, lebo všetky výsledky som mala v poriadku. No a ja som vlastne zistila, že tak ako, že ja som si vlastne sama sebe najväčším nepriateľom, hej, čiže to bolo presne to, že to tlakovanie som robila v prvom rade na seba. A takto mi to už to začalo ukazovať, akože, že to telo, že sa niečo deje. A vtedy ja som, ja rozprávam rýchlo a rozprávam hlasno, hej, čiže ja som taký temperamentný typ. Ja som potom hovorila, že musím rozprávať pomalšie a tikšie, lebo mňa aj ten temperament a tá rýchlosť, to tempo
ma hecovali stále v tom, ako keby výkone, kde mne to už začalo normálne, že na to zdraví sa ako, vieš, prejavovať. Čiže toto bol taký ten prvý signál, že niečo musím zmeniť. Chvála Bohu, ja mám takéto nastavenie v tom živote, že to mám vlastne asi dané, že z rodiny, že keď niečo nefunguje alebo nejde presne tak, ako by som chcela, tak ja strašne hľadám to, že čo ja viem pre to urobiť. Hej. Čiže nemám takéto nastavenie, že stále, že tí ľudia okolo a tak ďalej. Samozrejme, že človek sa vyrozpráva aj si akože trošku pošomre a tak ďalej, že ako to všetko tí ľudia vnímajú, ale vždycky aj takto skončí vlastne u mňa. Hej. A ja som potom toto začala tak dosť so sebou riešiť, že v podstate tak, ako sa ja im aj vytlakovať, tak môžem byť pre seba aj najlepší kamarát. Hej. A takéto nastavenie samej seba, že to mi začalo ako v posledných možno 5 rokoch veľmi pomáhať. Čiže tak si ako uvedomovať, že aký mám talent, že to dokážem tých ľudí potiahnuť aj bez toho, aby som možno tak tlakovala, lebo myslím si, že som taký trošku prirodzený vodca a viem tých ľudí tak nadchnúť. Hej, takže to je, a že z tejto pozície viem možno toho spraviť oveľa viac, ako z tej pozície, že pravidlá, kontrola a riešenie, hej? Ale to každý môže mať možno ináč. Ale ja si stále myslím, že každý sme v podstate jedinečný a každý máme nejaký ten talent. A aj teraz to mojou úlohou, aj v mojom týme je to, že objavovať tie talenty v tých ľuďoch a keď to budem ako manažer vedieť, tak tým pádom ani nebudem nútená vyvíjať taký ten tlak, hej? A mať tie nereálne očakávania, že to nie je len pozícia manažer, ale že za tým je nejaký človek, ktorý má nejaké danosti a nejaký talent. A čím viacej to ja ako ten líder, manažer objavím, tak tým aj ten človek bude oveľa vo väčšej pohode v tej práci a ja zistím, že ja nie som to takým tlakom, že pôjde to prirodzene. No a hlavně na druhou stranu budeš si i daleko víc uvědomovat ty vděčnosti v tom svém životě. Ano. Protože to možná to rodinné nastavení, já to vidím sama u sebe, opravdu, že to nastavení té vděčnosti, já si to nepamatuju jako dítě. Že by za mnou můj otec, ta mužská role, přišla a řekla: Radko, super, prostě to si udělala skvěle. Neříkám, že to tam nebylo, jestli mi rozumíš. Je možné, že to tam proběhlo, ale v tom mém uvědomění si, já si to nepamatuju. Ano, no tak podobně. A musím říct, že tohle to bylo třeba u mě a myslím si, že ve spoustě věcí my to máme nastaveno stejně. Já jsem se to musela naučit. Já i sama pro sebe teďka v tom svém věku 45 nejsem někdy schopná si jakoby opravdu sama sebe poplácat po zádech. Jak jsi prostě skvělá. Až možná v tom kontaktu s tím okolím, když vyběhneš z té bubliny toho hotelu, z toho tlaku a toho všeho, najednou zjistíš, jak jsi vlastně jako úžasná, skvělá, fantastická a co všechno je za tebou neuvěřitelný práce. A ty si potřebovala tu nálepku, asi, ano. To ocenění, aby si to uvědomila. Co ti mám ještě, Katko, poslat, aby toto si pochopila. Toto je veľká pravda. Teraz som si to vlastne uvedomila, lebo aj s mojím synom sme sa teraz tak rozprávali v aute, že on mi dal teda veľa otázok takých filozofických, takže ma tiež tak nutí sa akože tým zaoberať, že keď sme dostali ako pochvalu za nejakú službu aj v minulosti, ja som to nevedela prijať. Vieš, ja som stále ako hovorila, ale ja som dokonca ešte mala aj tendenciu pred tými hostiami, nie že sa zhodiť, ale ešte povedať, že viete čo, ešte to není také, ako by som chcela, že s týmto som mala veľký problém, hej, že tá pochvala aj od hostia, aj dotazníku, stále som mala taký pocit, že nie, ale to ešte není takto, že mi lichotia, že mi to hovoria len pre niečo, že stále som tam videla to nie. Aj keď napríklad sme si dotazníky čítali so zamestnancami, tak oni boli takí hrdí a ja som stále hovorila, že je to super, ale ešte proste ja som to bola pozrieť, ešte toto tam je ale ja som vlastne to vyvíjala na seba, hej, ten tlak, že je to velmi těžké. To přijetí té vděčnosti, to je něco, co já se to teda učím pořád dneska stále. Mě moje koučka vždycky říká: Radko, napiš si to. A já vždycky říkám: napiš si to. Ale napiš si to. Ono opravdu, když se to dostane z té ruky, z té hlavy do té ruky a ty to potom vidíš, to je naprosto jiné a dokonalé zmotnění toho, co ty si v tu chvíli vůbec neuvědomuješ, protože jak ti ta hlava jde tak strašně rychle. Já taky mluvím nesmírně rychle. Taky vždycky říkám Aničce, co dělá podcast, kdyby bylo potřeba, tak to zpomal trošku, jo. Takže to, jak ti vlastně jede ten mozek rychle a ty prostě opravdu svištíš tou 300 kilometrovou rychlostí, tak ty vlastně nejsi schopná to jako zastavit, ten proces. Ano. A jenom snažíš se vylepšovat to na té cestě a už nevidíš to neuvěřitelné množství práce, které vlastně jako za tebou je. Áno, no to sú ako teraz niekto povedal, že ty si ako mixer, ktorý sa zapne a nevie sa vypnúť.
A potom ja ešte akože stále tak akože na tom pracujem, lebo niekedy mám aj tendenciu sa skákať do rečí. A to je presne, čo ste hovorila, že mne ide tak strašne rýchlo tá hlava, že ja sa bojím, že keď teraz to nepoviem, ja to zabudnem a už keď už povie ten dotyčný, s kým konverzujem, hej, že druhú vetu, tak ja už som pri tej druhej vete má už úplne niečo iné, vieš. Napadá, vieš. Dokonca mne môj syn povedal, že niekedy, keď už ma fakt nemôže počúvať, tak povie, že či si nechcem nejaký podcast vlastný, vieš, že kde sa vyrozprávam, že kde budem o tom rozprávať. No. Ale napríklad, keď sa vrátime aj k tej vďačnosti, tak presne ako si povedala, že je potom jedna veľmi dobrá hotelierka, aj priateľka tak povedala, že stačí sa len poďakovať. A ja som toto mala, že nie len pri hosťoch, ale aj osobne, keď mi to povedal, že ja neviem, že máš čo ja viem, pekné šaty alebo tak ja som vždy ale hej, že no to sú len také, viete, to som si len tak, to som si úplne náhodou, alebo napríklad navarím doma a mi povedia, že bože, to je super, ja nemala som tam ešte, vieš, stále tam ako keby. A toto napríklad už sa mi tiež celkom darí, že keď niekto niečo poviem, ďakujem veľmi pekne, nekomentujem, proste poďakujem sa úprimne, ale mala som tam proste stále to, ale ešte by to možno mohlo byť lepšie ešte a toto není dobré. Asi tak, hej. No ale pojďme se vrátit. My jsme se vlastně intenzivně začali spolu zase setkávat minulý rok. Ano. Kdy si právě v rámci toho největšího rozkvětu té vaší značky se ale dostala na opravdu na to dno těch svých vlastních osobních možností, teoreticky. Ano. A řekni mi jednu důležitou věc, kde vlastně u tebe vznikl ten moment toho, že ty potřebuješ k sobě někoho, kdo tomu vlastně jako víc rozumí, tomu, co ty děláš. Že ty můžeš jít k někomu a říct nějakému koučovi, hele, já mám ten problém a potřebuji to vyřešit, ale proč jsi šla za mnou? Áno. Vieš čo, tam sú také, že dve veci, ktoré ma napadli pri tejto otázke, lebo samozrejme, že na to, aby človek vedel možno zvládať aj tú profesiu, aj tak máš okolo seba ľudí, ktorým možno dôveruješ a ja mám pri sebe také dve hotelierky, ktoré si veľmi vážim a vďaka aj ktorým možno aj som tam, kde som, lebo keď sme veľakrát riešili také tie pracovné, ja som niekedy potrebovala aj poradiť a tak ďalej a stále presne som si myslela, že ešte by sa to dalo nejako inak a ten človek, ktorý ťa začne spoznávať a ťa pozná, tak on ťa už potom celkom vie dobre prečítať z toho nadhľadu. Vieš, že ty sa stále tam vrtaš v tej svojej bubline, ale niekto ti proste musí dať taký ten feedback z toho nadhľadu a tam je to dôležité len o tom, a to je tá vlastne druhá vec, ktorú som sa chcela dostať, že ja si potrebujem získať tú dôveru. A tým, že my sme si vlastne sadli aj spolu, že aj ľudský, tak ak tam je tá dôvera, tak my potom vieme byť k tomu úprimní a ja viem, že ty to neurobíš pre nejaký svoj len ten komerčný prospech, ale že samozrejme, že je to služba, ktorá je platená, ale na druhej strane ja viem, že ju urobíš pre mňa čo najlepšie. Hej. Čiže nebudeš sa mi možno báť nastaviť to zrkadlo, hej, lebo niekedy naozaj som potrebovala dostať taký ten preples, lebo vieš, máš tendenciu sa stále ako keby vrácať k tým negatívam a v tom období, keď sme sa mi dali dokopy začiatok roka, tak ja som bola naozaj veľmi negativistická, ale tam celé to vlastne začalo vznikať tým, že my sme ako rodinný hotel. Takže a tie rodinné firmy majú trošku inú... Tá dynamika je iná. Je úplne iná, že musíte robiť veľa kompromisov, musíte chápať aj tie rodinné väzby, tie rodinné nastavenia. No a tým, že ja som sa tomu hotelu presne, ako si povedala, že venovala od začiatku, tak trošku som to začala tak cítiť taký tie pocity krivdy. A to som vlastne aj zistila, že akékoľvek tie negatívne pocity, či je to hnev, krivda, alebo zrada, alebo neviem čo, tak to potom vlastne nám ako keby zakrývajú takéto racionálne rozmýšľanie o iných veciach a ja som bola v tejto presne tej bubline krivdy, pocitu toho, že proste veď som tu nechala 20 rokov a že prečo tak otec sa to rozhodol takto rozdeliť a tak ďalej. Čiže úplne som sa ako keby sústredila na túto jednu vec. No a tam z toho negatívneho postoja som vedela, že ak ja budem iba sama riešiť tie veci, tak ja som proste cítila, že nedopadne to dobre. A vtedy som sa potrebovala ako keby obklopiť znova ľuďmi, ktorí som vedela, že mi trošku pomôžu, hej, že v tých veciach. Takže preto som sa obrátila na teba v tej profesnej oblasti, že
ak náhodou by došlo aj k akejkoľvek akvizícii, možno s nejakým iným hotelom alebo s nejakou inou spoločnosťou, lebo celým tým cieľom bolo len to, že nechcela som, aby tie kaskady len tak padli. Hej? Lebo je to citlivé. Tá rodinná firma, to podnikanie je trošku také citlivejšie. Hej? Že to som ma vlastne tiež si tak uvedomila, že keď sú rôzni akcionári v tých firmách, sú rôzni spoločníci, aspoň tak to mám navnímané aj od iných riaditeľov, tak oni proste dobre, príde jeden riaditeľ, o 2 roky príde druhý, o 3 roky tretí, ale to nie je také jednoduché tá zmena. A začala som presne vlastne uvažovať spolu s tebou, že si mi otvorila tie možnosti. Ja keď som ťa vtedy oslovila, ja som mala pocit, že nie je žiadna, že tu nie je žiadna cesta. Hej. No vidíš, a kolik sme ich našli, a koľko sme ich presne našli. Vlastne vďaka tebe som si objednala aj tú knihu to bola tá Cornell University, tam v Amerike. Takže som si naštudovala všetko o USALI reportoch a tak ďalej. A tiež som to potom odstupom času vlastne ty si ma v tom rozmýšľaní o tých veciach, ako sa dajú, že je veľa spôsobov, ako sa to dá nastaviť, lebo ja som cítila, že tá zmena musí prísť, hej, že takto to nemôže ďalej ísť a že musíme to, ja som potom aj predložila tej rodine, že máme niekoľko možností. Ja mám strašne rada, keď budem na výber, že nie je to iba jedna, že si môžu vybrať, vždycky poviem tie výhody, nevýhody. No a už keď som začala, že ty si ma zase vlastne tak ako keby nakopla v tom, že mňa to zase začalo trošku baviť. Hej? A bolo to konečne. Áno, presne, že chytila som takto nadšenie, prečítala som tú knihu, bola síce v angličtine, ale že výborne som sa trošku aj zdokonala v angličtine. Našla som úplne zase nové systémy, že ako jednoducho to môže fungovať, aj tie sieťové hotely, ako fungujú a tak ďalej. Ale to teraz neznamená, že my sme sa k tomu dopracovali, ale ty si mi vlastne ukázala, že vždy nejaká tá cesta je. Hej? Čiže nemusí ten človek si myslieť, že toto je konečná a takto to bude a toto musíme spraviť. Hej? Myslím si, že to nejhorší u těch rodinných firm je házení těch vidlí do toho sena a odcházení s takovým v tou energií. Já končím. Ano. A to si myslím... To som povedala veľakrát. Nájdete si iného riaditeľa, ja tu vôbec nemusím byť a tak ďalej. Takže... No, a to je na tom to nejhorší, protože to vlastně ty si nic nevyřešila a ty si vlastně odešla od něčeho, co není dostatečně zpracováno. Mm-hmm. A ono se ti to vrátí zpátky znova jenom v trošičku jiném kabátku, někde úplně jinde, pokud člověk opravdu nezačne tu změnu dělat tak, že změní ty pohledy na všechny ty věci, které v tom životě v tu chvíli má. Presne tak. Takže je to moc těžší. Já musím říct, že mně se vždycky líbí hledat ta řešení právě v těch krizových situacích a už je to jedno, jestli vyděláváme peníze, nebo jestli majitel nebo ředitel hotelu bouchá do stolu a říká, já tady končím, anebo jestli je to o tom nastavování té finanční politiky, abychom vlastně měli tu vizi. Protože vlastně během těch let ty si vlastně ztratila částečně sama sebe, protože si pro tu provozní, ten mixér provozní tvůj, tam se to mele a ty zapomínáš sama na sebe jako na člověka, zapomínáš na tu vizi vlastně. Sice říkáš, jednou za rok musíme něco v hotelu změnit, aby to ty klienti viděli, ale není to tak, jako že to žiješ úplně, že tě to bere z té postele a že musíš vstávat a chceš to dělat, ale je to jenom povinnost. Já jsem slíbila, že musím zrekonstruovat wellness. Že je to ono. Áno, že to bylo. Áno. Takhle. Určite. Vieš, napríklad aj keď som teba oslovila, že ja som ťa oslovovala ako profesionálku, pomáhame hotelierom, hej, že videla som, akými projektami sa zaoberáš, aj aký máš vlastne ten rozhľad, že mi vieš pomôcť, ale vlastne my sme aj cez to, ty si videla, že ak proste, ty si v podstate bola trošku taký ten môj mentor, lebo ty si videla, že nie som ešte nastavená nejakým iným veciam. Děláte nejakou zmenu. Áno, a ty si vlastne presne tým, ako to išlo, tak ty si ma na začiatku musela naozaj najskôr len dostať do tej pozície nejakého takého ako keby bezpečia, lebo si videla, že nie som otvorená debatám o nejakých veciach a potrebovali sme sa najskôr ako keby tak nastaviť, že takto to proste musíme mať a už keď to tam bolo, tak sme sa začali posúvať aj v tých iných. A to napríklad by toho možno hoci kto nedokázal, vieš. Neviem, či je tam aj ten vplyv, že je tam ten vzťah, hej, ale... ty si videla, že ja chcem niečo riešiť, ale nebola som otvorená to riešiť. Hej? Že chápeš, vieš, že... A tohle je nejhorší, co existuje. Presne tak, ako by som stále chcela tak počuť, ako keby, že to potvrdenie toho, že to moje, to je také a že budeme to na tom stávať, s čím som za tebou prišla. Ale ty si už hneď vedela, že sú tu aj iné možnosti, ale si videla, že nechcem ich akože prijať, vieš, takže... No, protože já totiž nejsem ten člověk, když za mnou někdo přijde, nějaký majitel hotelu nebo provozovatel, řekne, já to potřebuji takhle a o tebe potřebuji jenom, aby si přesvědčil
strašila ostatní, nebo tohle, protože ono je to opravdu, že bohužel, že ta ryba vždycky smrdí od té hlavy. V tomhletom směru. A já to vidím u sebe. A i já mám svého vlastního kouče, nebo koučku, která mi pomáhá vidět přes tu hranici toho být tou obětí. Jo? Ty si to nepřepouštíš, protože říkáš, hele, já jsem člověk, můj muž říká, du bys die Macherin, ty jsi ta, která dělá, za tebou je vidět spousta práce, spousta spokojených klientů, stovky hotelů, který prostě tě následují, mají berou tu tvoji strategii, ten framework, tu práci, všecko, ale já říkám, ale jako tohle se mi nedaří a tohle. A on říká, a co by si chtěla ještě víc? Ano. Co by si chtěla ještě víc? A ono odstoupení od toho, vidět tu jinou perspektivu, vyjít na tu Eiffelovku a vidět, co všechno dole pod tím se jakoby krásně změnilo v tom tvém životě. Na to potřebuješ někoho, kdo tě jako profackuje hnedka na tom začátku a řekne, to je ale ta tvoje představa a neznamená, že ta tvoje představa je ta správná představa. Ano. Nebo že je to ta jediná představa, nebo ta jediná realita, která existuje na vyústění toho, kam ty se potřebuješ dostat. Ano. Takže doufám, že jsi to vyřešila správně, že se cítíš tak, jak si chtěla si to vyřešit. Áno. V podstate som to ešte celé nevyriešila. Ale už nie som v tom taká negatívna. Hej. Čiže presne, že stále vlastne na tých veciach pracujem, ale už ma tak neničia. Hej. Že vieš, takéto vnútro, že presne ako si vravala, že buď aj pocit viny, lebo vieš, tam sú potom, vieš, keď máš z niekaďaľ odísť alebo niečoho sa vzdať, tak riešiš tam presne veľa vecí. Že riešiš tú rodinu, ako to budú vnímať, riešiš tých hostí, že ako to budú vnímať, vieš, že stále zabúdaš na seba. Hej? Ale nie je práve, že ja som musela tam dať seba na prvé miesto, lebo ako som sa aj upratala, tak zrazu sa upracuje všetko aj okolo, hej. A to neznamená to, že ten proces sa nevyvíja stále, hej, ale je to také iné. A vlastne v takých tých kritických situáciách v podstate človek aj objaví takú tú vnútornú silu, alebo možno aj ešte viacej. Napríklad ja som zistila, že boli sme teraz v Prahe na takej degustačnej večeri s kolegami a mali sme ešte chvíľku čas, tak oni sa tak prešli po Václavskom námestí a vedľa na tej reštaurácie bol Baťa. Ja som tam videla ako vo výklade, že vznikla nejaká nadácia Tomáša Baťu. Tak som sa na to išla ako pozrieť a predávali tam také tie hrnčeky a tie trička a tak ďalej. A ja som si normálne kúpila aj mikinu, aj tričko, lebo ja som presne tento človek, že on to bolo napísané, že nadšení dáva krídla. Hej. A ja keď, to je úplne jedno, že napríklad mňa nadchla aj tá degustačná večera, už som prišla do hotela a zase sme začali niečo tvoriť. Budeme niečo delať. Áno. A toto je presne to, že vystúpiť z tej bubliny, lebo mňa proste posúva dopredu. Ja nepotrebujem tie nálepky, vieš, ja potrebujem byť vždycky z niečoho nadšená, vieš, takže to mám ako keby tak, že nemôžem si nechať ako keby kaziť to nadšenie, vieš, že pre tie veci. Mě teďka zrovna napadla. A mám aj pre teba ináč ten jeden hrnček. Jo, výborně. Nadšení dává křídla. Já mám osobně pocit, že já jsem jako permanentně jako nadšený člověk, že já se vždycky jako nadchnu a chci, aby to ostatní měli velmi podobně a že bez toho se to jako nedá žít. Jo, když nemůžeš vyskočit z té postele a nemůžeš říct jako teď jako pojď, uděláme si ten den nádherný. Já jsem se začala, to je možná třeba tip i pro ostatní, já jsem se vždycky to bylo tak, že já jsem ráno vstala, šup ten mobil, podívám se na ty e-maily, takovéhle věci a dneska otevírám oči a říkám si, co chci dneska zažít krásného. S kým si dneska chci udělat ten den jako hezký, nebo co chci zažít, s kým chci telefonovat, nebo jak se chci cítit ten konkrétní den. A začala jsem si uvědomovat, že se ptám svého syna, když s ním telefonuju, už se neptám jako, jak se máš, ale jak se dneska cítíš. Super. A to teda musím říct, že teda třeba dneska s shodou okolností, to je vlastně po 2denní konferenci tady v Bratislavě, tak já jsem se ráno probudila a říkám, úplně normální den, jako že super, otevřený okno, krásně, a říkám, já se cítím naprosto skvěle. Nevím, jak je to možné, ale cítím se jako skvěle. Tým sluníčkem. Sluníčkem, no já nevím, na té straně žádné slunce nebylo v tom hotelu. Ty si, ktoré znamení? My sme tak aj rovnako, či nie? Pardon? Znamení? Myslíš jako horoskop? Aha, horoskop. Já jsem lev. No, práve preto to hovorím, lebo sa to tak dobre pamätám, lebo ja som taký lev. Hej? A my to sluníčko potrebujeme. Čiže aj to sluníčko mne napríklad spôsobuje to, že vidím veci ináč. A mám to náčení. No, ale to je totiž problém, co se stává teda, Katko, v té zimě, jo, protože já teda, když už teda přeskočíme z toho hotelového biznesu a půjdeme tady do té části,
Mně ta zima tady v té Evropě začíná strašně vadit, protože to je dlouhý slunce nikde. Prepáč, kedy som ťa oslovovala? Začiatkom januára, však to bolo zima. No, byla zima, tohleto. A vlastně já díky tomu, že jak jsem se narodila v tom červenci, tak já to vnitřně vnímám, že můj život vlastně jde v té velké vlně toho ročního období. A když to nepřeruším tím nasáním toho slunce v té zimě, já začínám být díky tomu věku jako nesmírně jako labilní v tom smyslu, že když to slunce tam nemám, tak tam jako není. Ano. A já třeba... Že to vyrušuje, presne. A jakže já jsem třeba opravdu zašla dělat to, že dneska dělám tu pauzu a jdu na ten balkon nebo na tu terasu, nebo že si třeba i odpoledne na chvilenku lehnu do té postele, protože my máme velikánská okna. A já si lehnu a nechám nad sebe působit to slunce. A jak to jde přesně přes ty okna, tak ono je, to teplo je ještě víc teplejší, než je venku třeba. A to musím říct, že stačí jako 5 minut. To je ještě lepší, než já nevím, na co bych to popsala, ale to je tak úžasný pocit. A to si myslím, že tohleto my potřebujeme dostat do toho našeho života, z toho výkonu do toho užívání si těch maličkostí, protože pak máme tu tendenci opravdu vyskočit z té postele a říct, jak si dneska udělám ten den skvělej. Tak presne. Napríklad aj keď sme sa rozprávali tiež spolu o tých možnostiach, aké sú, tak to som ti vlastne ešte nestihla povedať, ale že vieš, keď sme sa aj o tom, keď som aj pýtala, že prečo chcem tú zmenu a tak ďalej, ja som stále tak hovorila, že ja už nemám čo ponúknuť, hej, že ja už proste to cítim, že vždycky som to nejako tak vedela a teraz mi to ide oveľa ťažšie, hej, že neviem, či je to tým, že či už aj ja nelezem na nervy tým ľuďom, hej, že ktorých riadím už možno 20 rokov a tak ďalej, že už tak to nepočúvajú tak ako možno v minulosti a tak ďalej. No a tiež som teraz, preto som sa tam už ako nevidela, hej, dá sa povedať, ale aj teraz napríklad, že to riešim tak, že som si povedala, dobre, však, ale je veľa takých rôznych outsourcovaní alebo rôznych firiem, ktoré robia nejaké outsourcing a pomáhajú tým hotelierom, ako si ty, aj tu na Slovensku. A tiež som napríklad začala riešiť niektoré veci, že viacej spolupracujem možno s tými bývalými hotelovými manažérmi, ktorí už napríklad už z nášho fachu mimo. A práve včera sme absolvovali také školenie, že štandardov 2 dní, ja som tam sedela a hovorím, však presne hovorí to, čo ja stále hovorím, ale vnímala som tých ľudí úplne inak to nasávali od toho človeka, takže možno, že aj toto je tá cesta, že ja vôbec nemusím nikam odchádzať, ale možno dať aj priestor ľuďom, ktorí, lebo vieš, zase sme pri tom nadšení. Možno, že už, že tým, že ich riadím 20 rokov, vieš, to ako keď ti mama stále dookola niečo hovorí a tak ďalej. Ale akože stojí ma to síce viacej peňazí, ale mne to za to stojí, lebo ja tam cítim tú väčšiu slobodu ako ten človek a tým pádom mám priestor možno na iné veci. A toto som teraz za posledné 2 týždne, ako sme zavretí, tam tiež niečo musíme opravovať, tak chodím vlastne na tieto stretnutia aj s tými externými firmami a tí ľudia sú takí nadšení, aj tí zamestnanci, ktorí sú tam. Takže možno aj toto je presne zase, môžem tam byť, ale môžu mi pomáhať firmy, ktoré sa od tých mojich manažerov, o ten ich rozvoj možno postarajú. Ale to je, já myslím, že Katko, to je jenom to vzdání se potřeby té kontroly, všechno kontrolovat. Ano, tak to vidíš. Já to vnímám 100%, protože jakmile my se opravdu toho vzdání se, toho, že musíš ty všechno kontrolovat, protože to vychází z toho nastavení, které ty si měla v tom dětství, aby si vlastně se dostala k nějaké trošičku pochvale, tak si musela usměrňovat to svoje chování vůči tomu externímu okolí a musela si všechno kontrolovat, aby si dosáhla toho úspěchu. No, teraz som ešte spomenula na jednu takú situáciu veľmi zlomovú v tej mojej kariére, keď som sa vlastne stala riaditeľkou 2009, vtedy prišla aj tá hospodárska kríza a ja som teda musela, išla som z nejakej pozície nejakého finančného manažera a teraz by teda dali ten hotel po 3 rokoch, že ho riadiť a presne každú chvíľku otváraš nové veci, hej, ako Pandorinu skrinku a vtedy sme mali jednu takú akciu, kde vyslovene si ma pani ako vyžiadala ako prítomnosť riaditeľa na tej akcii. No a to bolo úplne na tých začiatkoch a my sme nie veľmi dobre zvládli večeru servírovanú. Bola tam nejaká panenka, ktorá proste, zle toho sme to odhadli, proste aj ten, lebo tam sa robil taký externý catering ako do kongresových priestorov, nemali sme vtedy ešte kuchyne prepojené. Takže boli tam aj nejaké technické veci, ktoré, vieš, ty si povieš, toto ideš servírovať, ale potom tam boli nejaké technické danosti, ktoré tú službu, bolo tam v podstate sa to dalo predvídať, že to nedopadne dobre a nebolo to vtedy ani moje rozhodnutie, ale moje veľmi dobrej prevádzkarky, ona je už na dôchodku, tak
A keď teda tá pani začala mi teda podávať ten podnet a tú sťažnosť bola veľmi nahnevaná, lebo to bolo pre nejakých jej VIP klientov, to naozaj bolo fakt 2009, tak táto moja prevádzka tak tam prišla a strašne si ma začala tak zastávať. Ako keby, hej, že prepáčte, viete, to bolo akože, že to pani riaditeľka s tým nič nemá a ona vtedy, a toto strašne tak rezonovalo tiež dlho vo mne, že ona hovorila, že akože s tým nič nemá, však ona je za to tu zodpovedná, to je pod jej vedením. A toto slovo, táto veta ešte umocnila vlastne aj to, čo som dostala tú spätnú väzbu od toho otca. Vieš, a to je presne o tom, že nie, je to tvoje, je to pod tvojim vedením, si za to zodpovedná. A to ma ešte viacej akože nutilo to, že mať tie veci pod kontrolou, aby dopadli dobre. Hej. A potom, čo robíš z tých ľudí? Že robíš z tých ľudí to, že ja som v podstate trošku tých manažerov naučila to, že neprebrať tú zodpovednosť za tie veci a toto ma tam dostalo, kde som bola na konci. Hej? Že niekedy ich proste treba nechať tú zodpovednosť prevziať, aj sa možno to pocítiť, to prežiť. Hej? Že to, čo to znamená, keď to nedopadne dobre, ale ja od tohto okamihu som práve, že nie je to pod môjim vedením a musím to mať v poriadku. Takže ešte táto jedna veta od tej pani mi stále tak išla tou hlavou, že nie je zodpovedná za to, je tam moje meno, že riaditeľky hotela. Ono to je jako těžký, když máš prostě milionové obraty a nechat to jakože být a nechat někoho jako padnout, aby si to taky sám zkusil, jaké to je. Jo, to je ta tvoje zodpovědnost, ale na druhou stranu ty to jinak udělat nemůžeš, protože pak opravdu budeš dělat ten hotel sama, protože když nedáš zodpovědnost těm ostatním a vlastně se nevzdáš té potřebě, nebo my se společně nevzdáme té potřebě to něco kontrolovat, tak je to úplně, je to jedno a to samé. Já třeba musím se přiznat, Katko, já teďka vlastně přeměňuji svoji metodiku revenue managementu, jak se na ní dívám posledního půl roku do AI. A mám programátora, který je v Pakistánu. Já jsem tak neuvěřitelně důvěřivá. Dneska ráno jsem si čistila zuby a říkám, neměla bych mít nějaký kontrakt s ním na jako IP, na ten intellectual property. To znamená, že ti to patří to know-how, který vlastně ty do toho dáváš. Jo, my máme spolu společnost, nebo já ji teďka mám, on počítá s tím, že prostě jakmile se to rozjede a začne to vydělat peníze, tak si ji rozdělíme a takhle všechny tyhle věci. A teďka je to tak, že já mu sypu všechny ty informace. On to tam s tím týmem prostě v tom Pakistánu jako ladí. Pak mi ukáže tu webovou stránku, to demo, všechno funguje prostě. Včera jsem to prezentovala i na konferenci. A já jsem mu to říkala, já mám pocit, že já vlastně nejsem schopná nic kontrolovat. Já tě vlastně nemám vůbec pod kontrolou. Já nerozumím ty technické věci vůbec ničemu. On mě možná, dobře, no tak registrace na server a takovýhle věci, to je všechno pod mojí e-mailovou adresou, já to platím kreditní karta, takže to říkám, aby on mi to jako celý nevzal a neutek s tím a nezačal vydělávat ty miliony sám. Pak jsem si říkala, to bych jako musela toto ma zaujíma, že ako to máš teraz nastavené. Takže já jsem teďka v situaci, že jsem vlastně řekla, já jsem se vzdala té potřeby to vlastně jako kontrolovat, protože to není můj úkol. Ale máš taký pocit, že to robí ten strach potom? Že dělá vlastně to ten strach, ten racionální strach, že někdo může přijít a může tě něčeho zbavit. Jo, že těch 25 let, to, co dělám revenue management, že mi to teďka někdo vezme a začne to někde prodávat pod nějakým jiným brandem a použije to. A tak si v duchu říkám, no tak jestli si myslí, že to zvládne beze mě, tak to může zkusit udělat. Ale ono je to o tobě, o té tvé energii a ta tvoje síla není v té kontrole, ale v tom, že dáváš to nadšení, že určuješ ten směr, že určuješ tu vizi, že spojuješ ten tým, že jsi skvělý lídr, že jsi tam pro ně. Já jsem nikdy tak intenzivní meetingy s nějakým programátorem v životě neměla. Ano. Jo? A já vlastně jsem mu hele, já tomu vůbec nerozumím, ale jediné, co já dělám, já mu jenom popisuju ty stavy, co potřebuju, aby tam bylo, aby to fungovalo, kde je ten největší problém. On mi říká, Radko, my potřebujeme, aby si jako řekla, který ty features chceš, který jsou jakoby priorita. A já nevím, dej mi prostě den, dva, já si jako rozmyslím, co je priorita, já nevím. Protože pro mě je priorita úplně všechno. To znamená, že jsem se vzdala toho tlaku. Okamžitě znát odpověď, okamžitě mít všecko pod kontrolou s tím kontraktem, s ním. Teď jsem jenom řekla, hele, cokoliv budeme registrovat, Stripe, tohle, všechno to půjde na tu moji hlavní e-mailovou adresu, abych já měla tu kontrolu, ale ona jako, to je taková jakože napůl, jestli mi rozumíš, ten můj pocit. Takže já to dělám tak, že vlastně teďka jsem se rozhodla, že žádnou kontrolu mít jako nebudu.
dává mu ten prostor a u mě se to jakoby vyvíjelo v etapách, to odevzdání té kontroly, kdy jsem si vlastně koupila bungalov na Zanzibaru, kdy jsem konfrontovaná úplně s jinou kulturou uvažování, kdy jsem konfrontovaná s jiným naladěním prostě toho, jak vlastně fungují lidi. Někdo ti doporučí nějakého člověka, řekne, hele Radko, ten je skvělej a já mu bezmezně začínám jako věřit, že mi to postaví tak, jak já potřebuju. Ale ono to jako jinak nejde, víš proč? Protože já bych pak mohla dělat opravdu úplně všechno. Dobře, můžu si do toho, všechno si to můžu napojit automaticky a tohleto, ale tu tvoji energii, tu ty tam ztratíš po té cestě, protože budeš dělat úplně všechno. A tohle si myslím, že mě když to jakoby docvaklo a dneska ráno opravdu při tom čištění zubu jsem si říkala, neměla bych mít nějakou smlouvu na ten jako to IP? No měla, no ale nemám, no tak nic, tak jedu dál. Jo? Protože toto je presne ten postoj, čo ja to mám podobne teraz tak, že predtým som sa vnútorne hecovala, hej, no ale toto keď neurobíš, toto sa stane, veď to môžeš, toto, ale teraz vlastne si to aj poviem, hej, to ako tiež som počúvala taký zaujímavý podcast a tam to bolo o tom akože o rozmotovaní toho klopka. A niekedy je dobre si ho úplne rozmotať, čo všetko môže nastať. Ale ty s tým ideš do toho, že dobre, môže sa to aj stať. Lebo veľa ľudí do toho nejde preto, lebo už má tie strachy tam, vieš, v tom. A to je možno aj tá zodpovednosť, že to teraz neznamená, že ja nie som zodpovedná, ale proste iba tú zodpovednosť príjmeš, hej. Čiže tá zodpovednosť, prijatie zodpovednosti za to, keď napríklad tá služba nedopadne dobre alebo niečo, je to, že ja to aj s kolegom hovorím, že sme ľudia, môžeme urobiť chybu. Ale záleží, ako sa k tomu postavia. Hej? Čiže ja som skôr vždy reagovala na ten postoj tých ľudí, že no, však každý urobí chybu a tak ďalej. Ale toto není zodpovedné. Zodpovedné je to, že áno, viem, že som robila chybu a že sa k nej postavím. Zodpovedne, že na budúce musím, áno, že musím si dať na toto, že si to vyhodnotím a rozoberiem ináč. A nie len to len tak akože zľahčím. Čiže áno, zodpovedné je aj to, že prevziať ako keby zodpovednosť aj za tú chybu. Vieš? A toto má mnohý problém, že všetci chceme mať tie kompetencie, každý chceme o tom rozhodovať, ale keď niečo nedopadne úplne dobré, tak už hľadáš presne, vy ste za to zodpovedná, ako mi povedala tá pani, vy ste riaditeľka, vy jediná si za to zodpovedná. Hej? Ale áno, na papieri to tak je, ale ja vlastne mám ďalší tým ľudí a oni musia takisto vedieť prijať tú zodpovednosť, hej, že voči, lebo oni nie zase za to zodpovedajú. Samozrejme, že odpovedám hosťovi, že pod môjim vedením tá služba bude poskytnutá dobre, ale potom tú zodpovednosť a my nemusíme mať z tej zodpovednosti strach, hej, to som chcela povedať, lebo to je potom ten strach, že a už potom hľadáme toho vynika. Takže niekedy si možno dobre, ako ty si povedala, že vieš, čo môže všetko nastať. Ja ťa ináč obdivujem v tomto. Uvidíme, ale třeba si řeknem, uvidíme, jak to dopadne. Áno, hej, ale to, že sa mi to páči, že ako primáš aj ten prípadný ten negatívny efekt z toho, hej, že... Musela jsem se to naučit, Katko. Je to o tom, jak ty jsi říká, to rozmotání těch, já si vždycky říkám, co nejhoršího se mi může stát, když ten první scénář, co se ti objeví v hlavě, co se mi jako může stát. No tak jako on může udělat tohle, může udělat tohle. Jsem ochotná přijmout ten risk. Ano. A já si jenom říkám, jo, no tak. Přišla jsem v životě o víc, než o to, co se vlastně teďka děje, nebo co by se potenciálně mohlo dít. Ale já se vlastně toho vůbec nebojím, protože v koneční fázi, když si to rozmotáš, to klubíčko, tak najednou vidíš, že ten strach vlastně je jenom vytvořený nějakou představou, která skutečně vlastně vůbec neexistuje. A ty, když vlastně pustíš tu představu, že neexistuje, tak si uvědomíš, že vlastně všecko bude tak, jak ty si naplánuješ, protože takhle ta cesta vypadat nebude, ona bude vypadat úplně jinak. Protože víš, že to dopadne dobře, všechno bude v pohodě, klienti se jim to bude líbit, protože tam nepotřebuje žádný mega velký integrace. Ty vezmeš jenom ten report z toho PMSka, tak jak ti ho to PMSko a z jakýhokoliv PMSka a naimportuješ ho do toho systému, on ti vlastně ukáže ten výstup. Jo. A nemusíš dělat už ani žádný Excelový tabulky a tak dále a dostaneš se k tomu, kam ty se potřebuješ dostat, k tomu výsledku. Jo, a to si myslím, že pro mě je daleko vlastně v tuhletu chvíli daleko hodnotnější tato vize, než se bát, že mi někdo někde sebere někde nějakou moji know-how. Áno. Jestli mi rozumíš. Áno. No to je presne to, čo u mňa sa zmenilo ten posledný rok, že sa pýtala, že už tam nemám také tie strachy. Si to vždycky tie situácie, lebo presne ten trh, aj vôbec ten
ten svet je teraz tak dynamický, aj vďaka tej umelej inteligencie a všetko, samozrejme, že aj my máme stále nejaké školenia ohľadom kybernetickej bezpečnosti, že je to aj dosť ten tlak na ľudí, ktorí robia s rôznymi systémami, hlavne keď máte aj na cloudoch a tak ďalej, všade sa pripájate, máte 1 500 000 ďalších veci, ktoré sú napojené na nejaké, vieš, máš tam GDPR, máš nejaké údaje o hosti, takže ten tlak je. Samozrejme robí všetko preto, aby to bolo aj v rámci legislatívy, v rámci všetkých vecí v poriadku, robím preventívne. Proste poviem si, že urobila som všetko preto, čo bolo potrebné na to, aby to bolo v poriadku. Ale už nemôžem sa úplne tak, že no a čo ak predsa urobí niekto ten útok, hej, kybernetický, čo ak stratíme všetky dáta. Vieš, že to už sú tie extrémy, z ktorých máš ten strach. No a prostě vedí si to přesně povedať a povedať si, dobre, tak. Udělala jsem všecko, co jsem mohla. Ano. Mimochodem, když o tom mluvíš, o tom GDPR, tak jsem to právě říkala tomu svému partnerovi v Pakistánu a on mi říká, Radko, ty ale nevíš, že já jsem programoval softwary pro lékařská zařízení. A vlastně GDPR má v lékařství vlastně tu nejvyšší úroveň, protože tam máš vlastně to zdravotní hledisko. Ano, přesně, no. On mi říká, takže ty hotely, že to nedělej si starosti. Takže vždycky, když někdo přijde s tím, tak ti jenom říkám, no my nemáme vůbec nic. A on mi to vykládal, že já jsem mu říkala, hele, musíme zabezpečit, když tam klient nahraje ten brandovaný report, kde bude vidět třeba Wellness Hotel Cascady na tom reportu, že to AI vlastně nepozná, čí čísla posíláme na to vyhodnocení a jaká vlastně bude ta prognóza toho jeho třeba booking pace. Takže jsme to vytvořili tak, že vlastně to u nás nejdřív to čte, očistí to od veškerého brandingu, pošle to tomu AI, ta to krásně zpracuje, vrátí to zpátky, zabalí to do toho konceptu, znova to přechroupá a pak teprve ti dá ten výstup. Jo, to znamená, že zase dáváš jako velký celkově jako pozor na to, co se děje s těma tvýma datama, aby zůstávaly tady u tebe a ty si je vlastně neposílala ven, aby za půl roku někde se nepsalo o tom, jak hotely Kaskády, jakou měli obsazenost v červenci roku 2025 a tak. Ano, jo. Ano. Takže myslím si, že základ toho všeho je opravdu vzdání se ty kompletní kontroly a přijmout to, cokoliv vlastně nás na té cestě potká, jakože i to negativní, co se ti stane, nebo může stát potenciálně. Možná se ti to vlastně jako nikdy nestane, nebo já mám ten pocit, že jakmile si to řekneš, že by se to mohlo stát, tak víš, že tohle v tom životě nechceš a měníš tu cestu na to, jak chceš, aby to bylo. No lebo to je to, že ako si povedala, že nič sa mi negatívne nestane, lebo všetko to je ten postoj, hej? Že keď ti príde tá situácia, ktorá v podstate možno úplne ti naruší nejaký tvoj biznis alebo niečo, ale ty, ak ju príjmeš akože proste pre niečo sa to deje a teraz ideme na tom pracovať, vieš, takouto väčšou, s tou pokorou a ľahkosťou a vďačnosťou za to, tak sa to tak jednoduchšie nejako potom dá zvládnuť. Vieš, že proste tak, že ja neviem ako ty, ale ja už za posledný rok nemám negatívne. Ne. Já mám pocit, že jsem jenom pozitivní a můj muž mi minule říká, ty jsi furt pozitivní. A já říkám, ne, nejsem, já mám taky jako špatný dny. A po tom 45. roce, co si budeme povídat, tam ty vlny jako jsou a není to způsobený prací, je to způsobený prostě jinýma věcma, který nemůžeme kontrolovat. No ale dobře, Katko, pojďme zpátky do hotelu. Ano. Na co si vlastně nejvíc ve svém hotelu na Kaskádách jakoby pyšná? Úplně jako nejvíc, kdyby si měla říct, že bez toho si nedokážeš něco představit, nebo bez toho by to jako nešlo. Co to jako je? Co je to nejvíc? Co je to nejvíc? No, tak víš, takto to úplne nemám presne, že nastavené, že lebo ja vlastne neviem asi byť pyšná, to je stále s tým. Ako, na co seš hrdá, tak ešte inak. Hrdá, aj pyšná, vďačná, ale vieš, vďačná. Vieš čo, ja som asi najviac vďačná za to, že si dokážem že asi ten vzťah s tým personálom, lebo aj keď som si pozerala rôzne hodnotenia, či na Bookingu, na Google, TripAdvisor a tak ďalej, tak sú dosť vysoké a keď si ich viacej vlastne rozklikne, že máš tam čistota, poloha a tak ďalej, tak proste akože 9,9 za ten personál, že je super. A asi to som tak, lebo tá služba je o tých ľuďoch. Vieš, ja môžem vytvoriť, môžem opraviť, ja budem sa všetko snažiť preto, aby sme mali zdroje na to, aby sme mohli stále niečo zmodernizovať a tak ďalej, ale že to, že za 20 rokov, že stále tam necítia ten výkyv toho personálu, vieš, a už som veľakrát aj stratila takých celkom kľúčových ľudí, kde už som tak aj čakala, čo sa udeje, lebo tí zákazníci, naši hostia sú veľmi ako citliví na tých ľudí, ktorých v našom hoteli stretávajú a
som zistila, že nebolo to vôbec, že možno naozaj 5 ľudí reagovalo na nejakú takú zmenu a to mi ako keby... Na toto som asi taká najviac hrdá, že neviem, či mám to šťastie, alebo či tam... Čo je úplne v tom, keď sa ma aj pýtajú, že tých ľudí, že ako vyberáme, ako je pravda, že hoci koho si k sebe nepustím, že naučíme všetko, ale ja tam proste, vieš, že ja mám to vnímanie veľmi také citlivé a tam cítiš tie vibrácie, hej, že ľuďmi, akých si k sebe pustíš, ako sa obklopuješ a takto aj ten personál tak púšťam, že musí to byť ísť na tú moju vlnovú dĺžku a potom už samozrejme konflikty sú všade, hej, však majú aj oni nejaké svoje rodiny, napätia a tak ďalej, takže niekedy sú tie prime timey v hoteloch, takže toto je živý proces, hej, s ktorým sa pracuje. Ale to, že to tak akože, že vravím, že toto je asi na čo som taká, že dokážem si vždycky tak pritiahnuť a že tam musí byť aj niečo vo mne, hej, že tých ľudí dokážem k sebe tak pritiahnuť a ich vedieť nadchnúť, hej, že toto. Ale pyšná na asi fakt, že ten personál, že to je to hrdlo, lebo neviem, iné má... Ja som vlastne tým, že otec, keď staval ten hotel, tak my sme sa veľmi aj kvôli dizajnu, vieš, tak naťahovali a tak ďalej, takže akože, vieš, on keď v minulosti pôsobil, vieš, Kuvajt, Bahrajn, vlastne v týchto krajinách a on má stále niekde tak dokodované také tie, vieš, taká tá arabská aj kultúra, aj architektúra, presne, hej, že aj tie 2 levy, ktoré tam ešte stále máme pred tým vstupom, vieš, také, že pomaličky už rozmýšľam, že ako ich dať niekde, vieš, že preč, tak neviem to vôbec ako povedať. Ináč túto otázku som dostala už veľakrát, že presne, že na čo som najviac pyšná. Mm-hmm. A vieš, niekedy sa to aj možno bojím tak povedať na čo, že, lebo... Tak ty môžeš říct i sama na sebe? No to nevím. No ono je to, já bych řekla, že ono to je tak, že že hotel Kaskády je skvělý právě proto, že tam seš ty. Mm-hmm. Protože kdybys tam nebyla ty, tak to není hotel Kaskády, je to úplně jiný hotel s jinou energií, s jiným personálem a už to není hotel Kaskády, takže ono... Áno, hej, to je to, čo som vlastne sa presne, možno, že som to takto nepomenovala, ale hej, toto, čo si ja myslím, že ten personál, ktorý si tam aj priťahujem, tak je to asi naozaj, že možno o tej mojej energii a že o mne a že ten hotel tam bude a možno niekto už by doniesol možno nejakú inú energiu, hej, že to neznamená, že to bude zle, ale možno, že by to bolo, a na toto som presne, že taká hrdá, že tam niečo také mám, hej. Že... Skvělý, výborně, potřeba se pochválit, pojďme na to, jo. Tak Katko, když by si měla někomu do budoucna dát nějakou inspiraci, řekněme, že nás tady poslouchají hoteliéři, kteří mají vlastně rodinné podniky. Mm-hmm. A řekněme, že ty seš opravdu omlácená těma zkušenostma toho, jaké to je vlastně řídit rodinný podnik, hoteliér ve stylu hotelnictví. Co by si třeba doporučila dělat v tom, aby se třeba vyvarovaly nějakých chyb, které ty si udělala v minulosti? Mm-hmm. Nebo nedělat? Mm-hmm. To už nechám na tobě. Áno. Teraz tiež vlastne spolupracujem trochu s Inštitútom rodinného biznisu a tiež tam tieto veci dosť tak riešime, že ako pomôcť aj tým firmám, že aké chyby akože nerobí, takže veľakrát rozprávame možno o tých veciach, ktoré zbytočne narušujú tie vzťahy v tých rodinách, že ja ich už zmeniť možno neviem, hej, lebo to sa týkalo tých zakladateľov, hej, že tých firiem, ale že napríklad mne už pomáhajú aj deti, robím aj so svojím manželom v hoteli a presne sa to snažím nastaviť tak, že aby ten systém aj on sa to totiž to nezdá, lebo on sa to myslí, že tá rodina nejako ide a sú tam nejaké také tie nepísané pravidlá rodiny. Ale to tak není, že proste aj tá rodina by si mala nastaviť nejakú takú tú také tie rodinné pravidlá, hej, že síce biznis je biznis, ale aj v tej rodine v súvislosti s biznisom musia platiť tie pravidlá a možno toto niekedy tie rodiny tak ako keby podceňujú, lebo vieš, to ako keď niekedy spovieš, však ty mi musíš pomôcť a ja ti nemusím ani zaplatiť, však si rodina. Hej, však rodina si musí pomáhať a tak ďalej, že nie niekedy tam to dať, hej, že lebo napríklad aj môj syn, on síce 5 rokov robil na recepcii počas vysokej školy, ale teraz robí sprievodcu, takže cestujem a dneska sa ma tiež tak pýtal, že či sa ma teda vráti do toho rodinného biznisu, že či to budem nejako očakávať a toto ja nechcem, hej, že ja chcem, aby oni vedeli, že aké výhody, lebo
toho rodinného majetku by mali benefitovať vlastne všetci, lebo je to rodina, ale potom určí to, že ak niekto v tom rodinnom biznise aj pomáha, zapája sa, tak musí aj vedieť, hej, že ako je motivovaný a že čo za to je, lebo u nás to v rodine nastavené nebolo, sa to bralo automaticky a to je možno to, čo sa stalo, že po tých 15 rokoch ja som mala svoje očakávania, ktoré neboli naplnené a v podstate nikdy sme sa o tom nerozprávali. Já jsem chtěla říct, že to bylo téma, které bylo naprosto jako uzemněno. Ano, presne. Možná strachy z jedné strany a z druhé strany, proč bychom to neřešili, no proč bychom to řešili, když druhá strana se vůbec neozývá. Áno. Takže... No, lebo tí rodičia sú na to, ja chápem úplne, hej, že ja teraz to vôbec neodsudzujem, že tí zakladatelia, ktorí sú už teraz v tom veku možno 70-80 rokov, tak niektorí sa toho aj nechcú vzdať, lebo majú k tomu úplne inú citovú väzbu, ale stále nás berú ako také tie deti, aj keď máš 50 rokov, vieš. A ja som vlastne začala tú prácu robiť tak, že ja som naozaj išla za dobrou vecou, ja som proste chcela, aby tí hostia boli spokojní, ale mala som tie svoje očakávania. A my sme sa o tomto nikdy nerozprávali a raz, keď som chcela aj tú tému otvoriť, tak ono sa to ako keby bralo, že a čo ma už pochovávaš, vieš, ako keby tí rodičia, tí zakladatelia to tak zle možno tak príjmajú a ja som vlastne len chcela tie vzťahy upratať, aby sme proste sa vedeli posúvať ďalej. A vlastne u nás sa to začalo upratovať až vtedy, keď prišla už taká väčšia kríza, vieš, a toto by som ja nechcela. A aj napriek tej kríze to ešte zanechalo nejaké stopy, vieš, ktoré možno ja neviem, ako sa budú dávať naspäť dokopy. A toto ja už nechcem akože pre tú svoju rodinu, hej, že takto spraviť. Takže otvorene sa treba rozprávať aj o tých očakávaniach, hej, aké majú tí deti očakávania. A ja chcem vedieť, aké má aj môj otec očakávania, hej, že len úprimne sa o tom rozprávať, lebo s tými zamestnancami to vieme inak odkomunikovať, ale v tých rodinách je to... A ešte vieš, čo tam je také zvláštne, že my sme začali robiť aj tie rodinné rady, ktoré nám teda poradili, že máme robiť a tam sú vlastne tie pravidlá, že neskáčeme si do reči, lebo vieš, rodina, to je jedna krv, to je jedno DNA. Takže tam sme všetci temperamentní, hej, čiže to nie som, tam všetci rýchlo rozprávame, tam všetci si skáčeme do reči, tam všetci máme tú emóciu a ideš tam potom z tej pozícii, nie názoru, ale tej autority toho rodiča, vieš, ktorý nakoniec aj tak má to posledné slovo. A tam vy si vlastne stanovíte tie pravidlá tej rodinnej rady a tam toto je vlastne dôležité, že teraz sa tu stretávame ako rodinná rada k rodinnému biznisu a tu už platia iné pravidlá, hej, čiže a toto si možno, toto teraz sa asi v mnohých rodinách asi deje, ale tam, kde to je, tak podľa mňa to veľmi pomáha, hej, že aby sme sa tolerovali tak viacej. Ono to pomáhá potom celkově řešit všecko. A když už se připravuje na pohřbívání, nebo už se pohřbilo, ono už je to jedno v tu chvíli, a je potřeba o tom mluvit a celkově i já to vidím i u nás v naší rodině a celkově, jak je ta hranice mezi tím, kde začíná biznis a kde končí rodina, nebo kde končí rodina a začíná biznis, jak je ten led velmi jako tenký a jak je to někdy nepříjemné o tom mluvit. Ano. Jo? Protože my to máme s mojí sestrou taky, moje maminka mi dělá roky účetnictví a tak dále, takže já vždycky musím si uvědomit, jestli chci mluvit se svojí maminkou v tu chvíli, anebo jestli mluvím se svojí účetní. A aby i ten rozhovor, velmi jednoduchý rozhovor, mami, prosím tě, aby se mi nezvrhnul někam úplně jinam. Vždycky říkám, mami, volám ti, protože chci slyšet, jak se dneska cítíš, nechci mluvit o práci. Takže už jenom i v tom rozhovoru já jsem to musela udělat proto, abych pochopila, že i já musím udržovat nějakou hranici a respektovat to, že je 10 hodin večer a opravdu bychom se neměli bavit o účetnictví. No, i když bych to chtěla jako probrat, jo. Zítra ráno volám znova mami, protože potřebuji vyřešit to účetnictví. No, napríklad toto sme sa aj my s manželom učili, že my tým, že spolu robíme v hoteli 20 rokov, tak presne to, že veľakrát sme prišli domov, unavení, neskoro, ale ešte stále toto sme ešte nestihli prebrať a tam sme si tiež už museli potom ako povedať, že dokonca my sa vieme tak prepnúť, že v tej práci som ja v tej vedúcej pozícii, ale keď prídeme domov, tak ja som proste tá štandardná, ako vieš, že mamina, manželka a že ten môj muž má to hlavné slovo, vieš, že dokážeme to aj takto nejako akože že dávať, ale vlastne my trošku tých zakladateľov musíme trošku učiť, lebo táto naša generácia, čo sme teraz tí 50-tnici, lebo práve tam teraz nastávajú práve tie generačné
výmeny, hej, že tí rodičia už majú 80 a tam to nastáva a ja napríklad aj keď sme toto riešili, ja som musela požiadať o... ja totiž to nemám problém sa opýtať o pomoc, čiže som tiež oslovila vlastne pani Eriku Matví, ktorá nám pomohla aj v rámci našej rodiny, že spravila s nami možno ukážkové také 2 rodinné rady a nám to veľmi pomohlo. A už tie ostatné, už naučili sme sa úplne trošku ináč komunikovať. Takže niekedy ako ty si otvorila, hej, že nám tie oči z tej bubliny, tak niekedy potom aj v tých rodinách, že nemusím sa za každú cenu sa snažiť to vyriešiť sama a z tej mojej pozície to išlo ťažko, ale proste som oslovila niekoho, kto nám v tom mal pomôcť a to je presne ako s tými zamestnancami. Ona hovorila presne to isté tomu môjmu otcovi, ale povedal to tak inak a on mi počúval, vieš? No, protože ona není tvoje dcera, že jo? Ano, hej. Čiže... Která vlastně, je to takový jako zamlžená, ta komunikace, každý do toho dává tu svoje projekci toho něčeho, ty svoje myšlenky a pak když tam vlastně vstoupí třetí osoba, tak to vidí naprosto jako nezaujatě, takže za to mňa ešte napríklad naša rodina v tom bavila, že my keď sme boli vždy, tým, že sme aj z umeleckej rodiny, takže my keď sme mali nejakú oslavu tak ďalej, tak my máme všetci zmysel pre humor, vždycky bola sranda a tak ďalej a toto nám začalo trošku, vieš, narúšať tie vzťahy, že už sme napríklad sa mali stretnúť, už niekto neprišiel, ten prišiel, aj keď prišiel, už si tam videla, že sa niečo riešilo v tej práci, vieš. Čiže toto potom, že už aj nás to ako keby tak súrodencov začalo, že kde sú tie dobré časy. Ale ako dá sa to, len treba to podchytiť skôr a veľkú moc majú práve tí zakladatelia, ale napríklad ja som ten nástroj, ako som tomu možno otcovi podala tú pomocnú ruku, že aby sa na to, keď mňa nepočúval, vieš, toto je to, že nepovedať sa, nepôjde to a koniec, hej, proste vždycky je nejaká tá cesta a je tu veľa firiem a ľudí, ktorí potom vedia možno otvoriť tie oči inak a pomohlo nám to veľmi v tej rodine. To moc ráda slyším, protože já si nedokážu představit hotel Kaskády pod jiným vedením než pod tvým. No a teraz zase ideme stadiaľ to s nálepkou, hej, a už budem v aute rozmýšľať, že proste ako nesklamať presne takýchto, vieš, ako si ty. Ne, vôbec ne. Ale to je veľmi milé, ďakujem ti veľmi pekne, akože ináč to tiež asi neviem predstaviť, že ako to je a preto by som chcela akože, presne, že robiť všetko tak, aby som ten svoj talent vedela čo najdlhšie ako byť ako užitočná aj pre druhých ľudí, ale tak, aby som aj vnútorne bola pokojná. Vieš, že netrápila sa vecami. Tvoje největší výzva, myslím si, že to nebude rok 2026, ale rok 2027, ty potřebuješ výkonného ředitele. No, áno, vlastne ja ho aj hľadám. Ale tiež som napríklad hľadala sama, akože, a teraz už som tiež aj poprosila akože tiež nejakú agentúru, že nech mi s tým trošku pomôže, lebo presne tak, že ako potrebujem takého dobrého parťáka, akože aj na tej odbornej úrovni, lebo aj ten hotel sa niekam už tiež posunul a tak už som spomenula, že tá doba začína byť veľmi náročná, čiže už to nie je manažer, ako bol v minulosti, ale teraz naozaj pomaličky musíš byť odborník na všetko, ale to nejde iba o to, aby si tomu rozumel, ale ja potrebujem hlavne človeka, ktorý sa presne nebojí aj spájať tých ľudí a otvárať, aj spájať firmy. Čiže nemusím za každú cenu vedieť vyriešiť len ja, ale musím si vedieť s tou vecou poradiť, hej. Čiže ako nezdávať sa, lebo ako náhle ja budem mať pri sebe ľudí, ktorí budú negovať, budú pesimisticky nastavení, tak to je presne to, čo ja už viem, že ja som vlastne veľmi dlho nevedela, že čo chcem, lebo ja som vlastne nevedela pomenovať, čo nechcem. Vieš, čiže to, že som povedala, že toto nechcem. Klubíčko, áno, že jo? Čiže som si musela psať, že začala som tým, že aký by ten riaditeľ nemal byť, ak tie kaskády stále majú byť ako keby súčasťou našej rodiny, hej. Určitě. Čiže já si myslím, že ty jsi se dostala do té role, že je potřeba, aby si je vlastně jako rozdělila. Aby si tu Katarínu Malovou měla jednu jako majitelku hotelu, která má tu velkou vizi a aby si vlastně ten provoz a tu péči o ty klienty, a to neznamená, že se toho vzdáš, ale aby si to předala dál, protože potom vlastně tomu hotelu dokážeš prospět ještě daleko víc. A ta kumulovaná funkce, já to vidím teďka u mého dalšího klienta, když děláš ten provoz a na jednu stranu jsi ještě ten majitel a ředitel, tak to se jako nedá. A takže oddělit to, tak taky nám to trvalo, než jsme do toho dostoupili, do této fáze, si to jako přiznat upřímně a říct, jako já nemusím být u každého jako prdu s prominutím. A takže najít k sobě toho správného člověka. Prostě já mám pocit, že ty si ho spíš, Katko, musíš jako vychovat.
Že vychovať niekoho, tak v tej Banskej Bystrici a okolí, keď nám utekajú mladé talenty a všetko, tak je to ťažký akože fakt to hotelierstvo, lebo je to 7-dňová prevádzka, hej, že ten riaditeľ tam nejde o to, že kedy má byť v práci, proste keď som potrebná, tam musím byť, hej, čiže nie je to taká práca. A teraz aj veľa ľudí skôr chce mať tú prácu, že od pondelka do piatku, vieš, tých 8 hodín, takže ale podľa mňa sa to dá aj akože robiť s tým work balanceom. Podľa mňa všetko sa dá, keď to máš nejako nastavené a vieš, čo chceš a hlavne presne, keď tam je to nadšenie a baví ťa to, tak ty potom aj tie prekážky vnímaš ako, že proste dobre, tak toto, lebo vieš, máš tam taký ten cieľ a tú motiváciu. No tak to vezmeme jako velkou výzvu. Všichni, kdo nás poslouchají, aby... Že hledám, hej. Že hledá. Takže ve wellness hotelu Kaskády na Sliači, na Slovensku, ve středě Slovenska se hledá ten nejskvělejší, nejúžasnější výkonný ředitel, nebo ředitelka. Já jsem teda na konferenci Horeca Expo 2026 potkala spoustu nadšených mladých lidí, takže a všichni poslouchají podcast Úspěšný hotel, takže myslím si, že to klapne. Ten přijde sám, ani nebudeš vědět jak, nebo přijde sama. Se objeví, protože když člověk jako, jsme znova u toho, se pustí ta kontrola a ty víš, že se najednou prostě někdo někde objeví, tak on se tam objeví. Mm-hmm. On tam je, až budeš ty připravená. A můj coach vždycky říká, Radko, není to o tom, kdo seš teďka ty, ale do čeho ty rosteš. Mm-hmm. Takže Katko, do čeho ty rosteš? To znamená, už jsem připravená na to předat hotel někomu jinému. Už jsem připravená na to být jenom tou vizionářkou. Jsem připravená na to postavit ty další vily, které třeba by tam možná mohla vzniknout. Jsem už připravená na to. Rozumíš mi, to přerámování té vlastně situace. Takže ty, když si sama pro sebe řekneš, já už jsem připravená do toho říznout a říct, jo, teď už je ten správný čas to někomu předat. Najednou tam bude. Takže rok 2027, hej, vravíš, no. Dobré. No, hele, čas je relativní, to znamená, ty se musíš jenom rozhodnout, že to chceš. To je tá moja 50-ka, nie? Tak sa mi zdá, že áno, tak to je 2077 som. Takže u tebe je to tak, že to bude muset vytvořit, to je jenom, že ty konečně si uvědomíš tu roli, a nechci, aby to znělo jako nevyžádaná rada teďka, uvědomíš si tu roli, do čeho ty teďka rosteš a na co seš teďka připravená. A tam si myslím, že to je to základní zhmotnění té tvojí budoucí vize a té změny, která se v hotelu vlastně pro tebe především stane. Proto, aby si měla čas víc na to cestování a nečekala, až budeš na dôchodku. Dokonca napríklad aj hostia mi niekedy tak hovoria, že už ma tak málo vidia. A ja hovorím, ja som tu 12 hodín, ale presne si viacej v tej kancelárii, lebo ako naozaj, že je to veľa aj tých zmien a tak ďalej. A možno aj to, že presne človek si je viacej, možno aj užije tých hostí ako v minulosti, lebo to bolo oveľa viacej, že sme mali väčší priestor, aj hoteloví manažéri, byť v kontakte s tým hosťom a teraz tým, že je veľa tých zmien, tak naozaj, že si stále v tej kancelárii vie, že zavretá stále nejaké papiere a tak ďalej. A ešte napríklad aj to, že ja som bola stále iba zamestnanec a ako keby spolumajiteľka s mojou sestrou sme sa stali len pred 2 rokmi, hej. A to je presne ako ty vravíš, že z pozície toho zamestnanca je to trošku iný tlak, ako keď ešte aj máš na seba už ten záväzok toho majiteľa, hej, že to už je trošku ako, už máš naozaj za tú existenciu, hej, že živíš rodiny, živíš nejakých zamestnancov, máš nejaké záväzky, máš nejaké úvery a tak ďalej, že už je to také jednoduchšie. Vieš, som si povedala, že dobre, však keby bolo veľmi zle, tak donesiem výpoveď nie ako manažer. A ako som aj veľakrát povedala, nájdite si manažera, hej, ale bolo to jednoduchšie. Už teraz, keď už vlastne si za to zodpovedná ako za tvoj podnik, tak už som presne ako si povedala, že už si aj ten vizionár trochu, že už si musíš trošku aj nejaké iné veci postrážiť a to sa nedá veľmi to kombinovať aj s tou operatívou a tak ďalej. Takže do jaké role teďka rosteš, Katko? Že jo? No. Do jaké role rosteme? Nie. Na zamyslení. Na zamyslení. Ne, to už je jenom jako, že to už je jenom já si tohle totiž říkám poslední dobou taky. Kam se vlastně jakoby posouvám já, kam se posouvá celkově ta moje role, co chceš vlastně v životě zažít. A já jsem třeba, já si vzpomínám, když jsem v roce 2010 odcházela z hotelu před 16 lety, tak taky jsme chtěli udělat nějaký hotelový software a to byla první, jako to se nám nepovedlo. Vzali jsme peníze, vyhodili jsme z okna a já teďka říkám tomu svému programátorovi, ale já nechci programovat, já nechci tvořit žádný software. A seš tam, protože zase ta vize se ale změnila za tu dobu a já jsem vždycky říkala, ne, já nikdy z takového dělat nebudu.
Nikdy nic takového, už se k tomu nikdy nevrátím, ne, to bylo spousta vyhozených peněz, nemělo to tuhle, a teď jsem jako úplně v jiný roli, opakuje se to, ale dneska už je to úplně jinak, protože je tam ta vize daleko větší. A taky si říkám, do čeho já rostu. Jsem opravdu ten, kdo jako tvoří hotelový software, anebo jsem jenom ten, který konečně tu svoji práci překlápí do nějakého systému, aby to ty hoteliéři nemuseli dělat ručně. Aby kalkulace minimální prodejní ceny nebyly jenom Excely. Abys to jenom naimportovala z těch nějakých jakýchkoliv tabulek, který ty máš, z jakýhokoliv systému, aby tam nebylo potřeba žádný propojení. Jo? A pak si říkáme, to je přesně ono. To je přesně ono, do čeho ty rosteš, do řešení, že chceš vyřešit tuhletu věc, že jsi připravená na to přijmout tuhletu výzvu, že jsi ochotná pustit to, že už nejseš revenue manažer. Všichni vnímají jako revenue manažera, ale nevím, dostali jsme se v té naší práci k revenue managementu? No vůbec ne. Jo, řešili jsme úplně něco jiného a já si taky sama říkám, jsem stratég, jsem ten, kdo pomáhá hotelovým manažerům, majitelům, jsem ten, který vlastně jenom profackovává na té cestě a říká jim, pojďme se na tu situaci podívat jako jinak. Je to tak? Ty potřebuješ ty facky na té cestě od někoho, kdo tě jakoby pomůže tě z toho dostat. Jo? A to sú ale tí, ktorí prežili už tie skúsenosti, vieš? No. Že? To je také, nie? Je to že tak, no. Tak predstav, že pred tými 15 rokmi sme zastretli, hej, tak... No kde jsi byla ty a kde jsem byla já? Rozumíš, když si vezmeš, kolik je neuvěřitelné množství práce za náma, s kolika lidma jsme se na té cestě potkali, jak jsme udělali ten život krásnější ostatním. To znamená nejenom zaměstnancům, ale i těm hotelovým hostům, i těm jiným hoteliérům, kolik vlastně jsme změnili životů na té cestě, to je tak opravdu tak neuvěřitelná vděčnost a my to nevidíme, protože jsme v těch malinkatých operativech, v těch Excelkách a v těch, jak změníme cenu a co se tam jako děje a tak. A ono to je jako víc, ten přesah je daleko větší, takže já bych řekla, že možná bychom to ti mohli jako ukončit to naše setkání. Co ty na to? Čas na oběd. Je čas na oběd, ale pojďme to ukončit tak nějak jako nějakou hezkou výzvou, něco hezkýho, Katko. Já nevím, mě teď zrovna vůbec nic nenapadá. No ako si povedala ten obed, tak už aj ja momentálne som sa preklopila úplne, že už rozmýšľam, čo budem jesť. No, tak nejakú čím bychom to mohli zakončit? Já bych to možná zakončila tak, že asi tím největším aha momentem pro tebe i pro mě v tom našem společném životě, jak se vždycky setkáváme a zase se rozcházíme a tak dále. Asi to nejlepší, možná to zakončit tím, že dát všemu jakoby volný průběh a sledovat to a užívat si tu cestu, protože když to nadšení a ta radost z toho prožitku na té cestě se tam ztratí, tak nic ostatního nemá žádný smysl. Áno. A veriť tomu životu? No, že nám bude jenom dobře. Áno. A že všetci tu máme nejaký talent a aby sa spájali tí správni ľudia, aby sme sa vždycky vedeli nájsť tí správni, ktorí si pomôžeme navzájom. Výborně. Tak skvělé zakončení. Katko, moc krát děkuju. Ďakujem a ja veľmi pekne. Děkujeme za povídání, za pokoukání, že jste tady společně dneska s námi byli. No a uvidíme se u dalšího setkání, nebo uslyšíme u dalšího setkání v podcastu Úspěšný hotel. Tak ahoj.